Čaute, je to Igor Vítár a dneska si budeme reagovať na zápas MŠK Žilina a SK Slovan Bratislava. Tak poďme na to. Tu sa chystala MŠK Žilina k výkopu a okamžite hneď išla out. A prvý gól MŠK Žilina, Slovan Bratislava 1-0. Ja sa sám priznám, som fanúšik MŠky Žiliny. Samuel Ďatko dáva neviem koľkatý gól v tejto sezóne. Zažiaril proti veľkému veľkoklubu zo Slovenska, SK Slovan Bratislava. Slovan Bratislava môže ísť. Slovan Bratislava. A výborný Ľubomír Belko zachraňuje celú Žilinu. Slovan Bratislava ide nahrávka dopredu a penálta. Je to odpískané. SK Slovan Bratislava bude mať penáltu. Rozbieha sa Tigran Barsegian. Tigran Barsegian, gól! MŠK Žilina, SK Slovan Bratislava 1-1. Žilina môže ísť dopredu. Nahrávka na Ďatka. Ďatko, gól! Gól! MŠK Žilina vyhráva nad Slovanom Bratislava 2-1. A gól! Miroslav Káčer, kapitán MŠK Žilina, dáva gól na 3-1. Inatenko dáva bombu Minárikovi. Toto bude za červenú kartu. A je to tam červená karta pre SK Slovan Bratislava. A prenikový útok SK Slovan Bratislava. A je to gól. Veľká chyba Belka a inkasovaný gól.